RC Sver magazín. Nie sme len priaznivci, ale sme fanúšici. My vám prinášame videorecenzie na špičkovej úrovni. Naším cieľom je hlavne vaša spokojnosť. Ako prvý chceme rozšíriť obzory o RC modeloch na Slovensku. Ako prvý chceme dosiahnuť maximálnu spokojnosť z našej práce. Ako prvý chceme, aby vaša radosť bola vždy radosťou. Váš RC Sver magazín. Tu máme ešte jedno auto. Ještě bych možná podotkl, že docela důležitá součást toho auta je motor, že jo? No jasné, tak elektronika, je tu motor, regulátor. To tam nechá. Ne, on dělá ani vidět.